Čau, moje meno je Zbystrate, vítam prišlo novú videjku z Brawl Stars. Dneska si zahráme challenge o skin na mistra Pího, takže sa môžeš tešiť do videjko do konca a nezabudni na like a odber s zvončekom. A tu botoch ti nemôžeš, či môžeš? Či tu môžeš akože botov proti sebe chytiť, lebo ja si myslím, že nie. To budú voľakí goldi. Jo, máš tam lolu na čiare. Ja tam mám niekoho hore, hitujem. Je tam skrik, bacha máte. Áno, pekná. Prvý kill máme. Druhý kill je tyk. Jo, dlho nebude. Paráda. Ja, lebo ty vlastne, tu keď hráš, tak máš automaticky hypercharge. To sa tým ani nepozastavil, lebo on vlastne toho týka. Dobrá vlá, všetko je spamal do toho tvojho oného. Dostal hit. No, tam zaspamujem. Toho máte už tam, ne? Nice, pekne, pekne. Nie. No. Áno, akože, ešte sme to hrali teraz, keď... Fakt? Fú, ty tu máš broka. Ale zabil si oného krova, ne? Ja, lebo to... Je tak. Akože v pase, či... Jak si... V store normálne si tam klikol a ti to dobralo. Ok, Piperka to pokazila. A pokazila to ona. Nice. To je dosť, ty vole. Nice, pekne, na toho krova. Obidva sú na našej strane, bacha, bacha. Máš toho broka? Piperka bude vriť, nebude. Bacha, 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 lebo on ten teraz celkom skipnutý. Ty vole, to tam. Piperka mi tu ide. Dobrá, dobrá, dobrá. Ešte je brok. Ja možno pôjdem pomôcť tebe na tú ľavú sajdu. Ale teraz, ty tu teraz nemáš nič, tu sa zničili. Je tu ten brok. On tam je zavretý, nemôže ísť preč. Máš tam Piperku asi. Jo. Dostal niekto tam od mojej hlavy. Bacha, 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 bacha. Skočil tu na mňa ten zmrt. Čo na teba? Pekne, máš ho, pekne. Nice, nice, nice. A teraz ešte bacha hore. On tam už nemá čo urobiť. No poď. Dobre, dobre. No. Poď pravú s tou Piperkou. Kúleník. Teraz tam toho broka mám. Do toho toho Kenjiho. Je dostali obidvaja. Kenji mi nabil ultinu. Nice. Nice, Kenji dole a už tam je babi. Nemá nabitú šelku, hej, že nedostaneme sa. Jednu, rovnu. Lebo je stačí, že raz ma trafia a už ja nebudem. Jo, jo. Ten brok mi tam nabehol do všetkých striel, takže...
Ty si toho Kenjiho mohol, ne? On to healuje. Pekne. Ono by to chcelo zabiť tu byť, ten Kenji nerobí nič, keď ja dám potom hypercharge hlavu. Trafila, bacha, má nabitú včelku. Toho Kenjiho chcem zahnať. Má dash, do Kenji teraz prepnutý. Mám hypercharge. Ja ho nechcem trafiť, ja chcem trafiť hore nad ňou. Býva nabitú včelku. Nech si počkaj, ja mu potom tiež jednu ukážem. Bibi mohla ísť. Yes, a Kenji poď. Nice, hezky, pekne. Bibi ty vole s Mortisom. Ja idem ľavú sajdu, asi bol na mid. Ja, ty Krištof, pôjdeš napravo, čo? Tak kote okidoja na mid. Niekoho tu mám. Bibi. Si vini. Mortis dostal do mňa. Mali by sme tu mať tie gemy, len teraz dojde Mortis, všetko zobere. A ty asi odletíš, takže to je v pohode. Nechaj potom zbierať Krištofa tie gemy. A podľa mňa kľudne môžeš rozbiť tie steny, ktoré sa to rozbiť dajú, lebo oni majú také, alebo tieto kríky. Mám hypercharge, ja to môžem tým hyperchargeom rozbiť, keď bude zle. Kde? Jo, tak, nevadí, rozbijem kríky aspoň. Dostala, úplne na rando. Jo, je tam Mortis. Zober to, vieš to zobrať. A odletieť rýchlo. Nice, hezky. Dobre, je to tu čisté. Ľavá strana neviem, ľavá strana bacha. Jo, všetci sú hore. Dobre, vidí tam Spike zľava. To už asi nič. Dobrá hra. A toho 8-bita už ani kúpiť nemôžeš. Ani tú Rose už nemôžeš kúpiť. Ani toho Chestra v podstate. Halloweenský skin, no. Ok, tak ale my keď budeme mať kontrol, tak oni sú v riti. Pravá sajda bude niekto, lebo naľavo som nemal nikoho. Piče. Aha. Dobre. Zabil ťa? Zmetek. No nič. Ušiel mi ten gaz, išiel sem kokot. Gasty, to je plus. Nabíja si tú ultinu. Pôjde, plus pôjde. Plus ide. Dobre, došiel, rýchlo celkom. Dobre, ja by som možno to... Bacha má plus ulti. Dobre, pekná. Jesse, hypercharge. Hádže ho tam. Plazma ultinu bacha. Zas mi netrafil. Dobrá. On to tam healuje proste. Bacha. Dobre. Máš ho? Pekný, ty by teraz budeš mať one, všetko, ne? Ja som. Poď, ty ideš. Dobre. Bacha, nice. Poď ich zobrať. A netreba už ani. Dobre, paráda. Róza, Cornel, ok. Rozbiť steny. Oni tuto budú asi bez stien úplne akože oné. Keď budeš mať boa, akože nabité všetky. Tie, nie ty, akože nezničíš, ale tie, ktoré budeš môcť.
Lava side je róza. Ty keď tak vieš odleteť preč, keby bolo špatne úplne. To akože, poď zobrať, či nevieš zobrať? Ty asi umreš, čo? To je humus. Totálny humus. No jasné, ja tam proste uhorím na ten humus. Jo, všetko tam. Bacha, lebo krov bude asi skákať. Dobrá. Krov bil. Aj Roza bila. Tam hore Cornel. Tak on si zobral mňa. Tak tu ďakujeme. Presne tak. Na vidie, pozor na vidie. Tak poď. To je vin, ne? Jo, nechaj mi to. Pravá side je Roza. Dala mi slovo kurník. Čakal som, že bude skákať. Jo, nemá čo on tam urobiť moc. Dobre, nice. A tak s Žinom máš ten control a heal, ktorý je dosť potrebný tam. Tu tam zahádžeme obidvaja stykom, to je... Mám tu toho Broka, ja nemôžem mid zahádzovať. Oni teraz oberú hento a budú tam oné úplne, že... drtiť to tam vpredu. Ja proti tomu Brokovi nič nerobím. Trafil som tam niekoho, ale to je že za malinko, to je fakt také, že aký by si niekoho dal pusu. Dobrá. No ja tam toho Broka budem zahádzovať celý čas. A tu je Piper. OK, Piper kom tu. Dobrá. Už sa len treba udržať teraz, sme na tom dosť dobrá. Jo, máš veľa hviezd na to. Moc ja to cení, aby si tam chodil umierať. Piperka mi tu stále ide odťažovať, ale tak tá tu dostáva celkom odo mňa rany. Pekne. Ne, bacha. Jes, tak hlavy sa stretli. Máme ale 30 sekúnd a celkom ma tu pušuje tá Piperka. Ty kokos, dobre. Vyhrávame stále. Bacha, tu má onek, Maťo. No poď. Ty vole. Bacha, brok. Dobrá, pekne. Uhraté, on to ešte preskočí, ale to už nemá nič. Pekne. GG. Dobrá hra, hoši. No Edgar, Colette, hovoril som to. Čakal som to. Ale nemám teraz nič také, čo by mohlo našu Mandy, akože. Aj keď neviem, to bola Colette. Tu sa bere Colette. Neviem kvôli čomu, ale bere sa tu veľakrát, som to videl, že sa proti nám hrala Colette. Sice neviem, ako ma chce Colette zabiť, ale... Nemôže zabiť iba ten Edgar, vlastne, keď budete pri sebe, tak Edgar nemá na vás absolútne žiadnu šancu. Lebo že ty ho odsotíš a... potom... Medway budeš mať free kill. Ide k vám. Či ide ku mne? No presne, ďakujeme, hviezda sa cení. tak. Hezky. Bacha na neho teraz. Ja teraz nemám, ani ja nemám gadget, takže sa ho bojím. Už mám. Choď Maťovi, ja sa ochránim, keď tak. No aj to. Teraz skočí. No poď skoč si, do hlavy. Poď, to je ono. Tak. Colette, bacha. Dobre, ona tam neurobí nič. Bacha na tú Piperku vľavo. Fúha. Poď k Maťovi asi, keď máš gadget.
Nice. Tak ten Edgar sa nepochodí na farmiť killy. Paráda. Piperka má hypercharge, bacha na to. No. Tak Edgar. Iba došiel, ping, dostal jednu. Hezky. Ale dobre, sedem na to. Podskoč! Ty vole, skôr sa do tej hlavy neskočil. Ty vole. Bacha. Dobre. No. Ty vole, toto je celkom dobré kombo. No aj keď neviem. Musíme asi dobrať hviezdu. Lebo ja myslím tak, že oni proste dobrú hviezdu budú brániť a budú betónovať. Sadu. Mám Crowa. Ja tu mám Crowa, ktorého sa troška aspoň snažím zahnať, ale asi neurobím tu moc asi nič. Teraz odíde, zlakol sa moje hlavy konečne. Oni majú čo? Tuto mňa. Moc sa mi nepáči, ako tu je. Podaj mu. Nice, ešte tam teraz pôjde hlava po tom bovovi. Škoda, že nedostal. Máme vlastne, my tak môžeme stiahnuť v podstate. Jo, tak akože troška, ako vždycky, tak ešte troška, hej, ale teraz nemusíme úplne, že betónovať aj my ako oni. Ja ich môžem nahnať na jednu stranu v podstate teraz, aby ste ich tam mali celkom free. No, to vy ich tam máte úplne v pohode. Pekne. Naspäť 30 sekúnd do konca, tak stačí to troška teraz akože ukludniť. Nevedia o ňom podľa mňa. Čo som dal double kill? Pekne, toto už je pokazíme, hádam. Hezky. Dobrá hra. Ešte Stardrop som dostal, bomba a nádherný skin.